Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole akuzatív. Siz bunu okursunuz. Vy čítate toto. Vy toto čítate. To bunu je vlastne toto v akuzatíve. Doteraz sme mali iba bu, toto v nominatíve. V slovenčine je toto a toto. Akuzatív a nominatív sú rovnaké. V turečtine sa to líši. V nominatíve je bu, toto je dobré, bu. A čítam toto, koho čo čítam, vtedy sa dáva akuzatív. Sme sa učili, že tá spojovacia hláska je J. Tu máme medzi tým písmenom U a U spojovacú hlásku N. To je výnimka, ktorá sa používa aj pri šunu, šu, šunu, o, onu. My čítame knihy. Pretože máme tam priamy všeobecný predmet. A vtedy sa žiadne koncovky nepridávajú. Takže kitab znamená jedna kniha a jednak knihy. Ono, uko, uko. Čítaj, to je toto oku, to. To máme ten akuzatív od slova o. V nominatíve je to o, v akuzatíve je to onu. Onlar menüyü okurlar. Oni čítajú to menu. Tam máme tú spojovaciu hlásku J. Menu. Na rozdiel od tých výnimiek, onu, bunu, šunu. Ja čítam denník, noviny a pijem vodu. Noviny a pijem vodu. Ben menüyü okurum. Ja ben čítam to menu. Takže ja, to menu, menu. A slove sú na konci. Čítaš knihy a denníky. Sen. Sen. Knihy. Je to bešlená, takže je to ten všeobecný priamy predmet. Použijeme obyčajnú knihu. Čítá. Pretože ten všeobecný priamy predmet nepriberá žiadne koncovky, teda ani koncovku pre množné číslo. V. Gazete. To isté platí aj pre noviny. A čítaš okursun. Okursun. To sú ako okurky. Tak mi to pripadá. Čítam denník. On pije mlieko. Ben. Čítam ten denník, takže koncovka I, spojovacia hláska J. Gazete I. Čítam je okurum. On. O. Mlieko. Süd. To je bešlená, takže normálny tvar sit. A pije ičer. Ičer. Perfektne.